Drahá je pred očami Hospodinovými smrť jeho svätých. Tebe budem obetovať obeť vďaky činenia a vzývať budem meno Hospodinovo. Amen. Vítam vás, milí bratia, milé sestry, milí priatelia, na bohoslužbách v druhý sviatok Vianočný. Vypočujme si práve v tento sviatočný deň slová listu do Filadelfie zo zjavenia Jánovho z kapitoly 3. Budem čítať od 7. po 13. verš. V zjavení Jánovom v 3. kapitole od 7. verša čítame tieto slová. A anjelovi zboru vo Filadelfii napíš. Toto hovorí svätý, ten pravdivý, ktorý má kľúč Dávidov, ktorý otvára a nikto nezatvára a zatvára a nikto neotvára. Znám tvoje skutky. Hľadal som pred tebou otvorené dvere a nikto ich nemôže zavrieť, lebo máš malú moc a ostrihal si moje slovo a nezaprel si môjho mena. Hľa, dávam zo synagógy satanovej niektorých z tých, ktorí hovoria o sebe, že sú Židmi a nie sú, ale luhajú. Hľa, spôsobím to, aby prišli a klaňali sa pred tvojimi nohami a poznali, že som si ťa zamiloval. Pretože si ostríhal slovo mojej trpezlivosti. I ja budem teba ostríhať a vytrhnem ťa z hodiny pokušenia, ktorá príde na celý svet skúsiť tých, ktorí bývajú na zemi. Hľa, prídem rýchle. Drž to, čo máš, aby nikto nevzal tvoje koruny. Toho, kto víťazí, učiním stĺpom v chráme svojho Boha. A von nevíde viac nikdy. A napíšem na neho meno svojho Boha a meno mesta svojho Boha, toho nového Jeruzalema, ktorý zostupuje z neba od môjho Boha, i svoje nové meno. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí zborom. Blahoslavení sú všetci, ktorí Božie slovo počúvajú a vo svojich srdciach ho aj zachovávajú. Amen. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána Ježiša Krista a od Svätého Ducha. Pomodlíme sa. Láskavý Bože a Otče náš, prichádzame pred Tvoju tvár v tento sviatočný deň, Vianoc a aj v nedeľu. Prichádzame, Pane, lebo túžime po Tvojej moci. Po moci vzkriesenia, aby sme ju mohli zažiť osobne vo svojich životoch. Aby sme ju mohli okúsiť aj v našich vzťahoch, v našich spoločenstvách, cirkvi, aj medzi ľuďmi, kde žijeme svoje životy. Pane, prosíme, príjmi nás aj tento čas, lebo my veľmi potrebujeme Tvoju blízkosť, my veľmi potrebujeme Tvoju pomoc. Pane, uvedomujeme si, že žijeme sviatočné dni, ale nevládzame mnohokrát sláviť Tvoje narodenie tak, ako by sme chceli a túžili. Ty vieš, Pane, ako sa mnohokrát snažíme, ale nejde nám to. A vieš aj o situáciách, keď sa vôbec nesnažíme a sme už ľahostajní. Už nemáme trpezlivosť, Pane. A tak Ti ďakujeme, že nás zhromažďuješ dnes pri Tvojom slove. Ďakujeme Ti za to, že Tvoje slovo aj dnes môže znieť do našich životov. A tak prosíme, príjmi nás, odpusť nám našu vinu a mocne k nám prehovor, lebo my všetci len na Teba očakávame. A tam, kde sme, Pane, udeľ nám svoju blízkosť. Tak to prosíme v Tvojom mene, v mene nášho Pána a Spasiteľa, Ježiša Krista. Amen. Milí bratia, milé sestry, milí priatelia, slová písma svätého, ktoré nám dnes poslúžia ako základ kázania, sú zapísané v skutkoch apoštolov
A to v kapitole 7 budem čítať od verša 54. tieto slova. A keď to počuli, bolo im, ako by ich bodol do srdca. A zúriac v hneve škrípali zubami na neho. A on, súd plný Ducha Svätého, uprel zrak do neba a videl slávu Božiu a Ježiša stáť po pravici Božej. A povedal, hľa, vidím nebesia otvorené a syna človeka stáť po pravici Božej. A oni skríkli veľkým hlasom. Zapchali si uši a jednomyselne sa vrhli na neho. A vyženúc ho von z mesta, kameňovali ho. A svedkovia si zložili svoje rucha k nohám mladenca, ktorý sa volal Saul. A kameňovali Štefana, ktorý volal na Pána a hovoril, Pane Ježišu, príjmi môjho ducha. A skloniac kolena skríkol veľkým hlasom, Pane, nepočítaj im tohoto hriechu. A keď to povedal, usnul. A Saul súhlasil s jeho zabitím. Blahoslavení sú všetci, ktorí aj nad týmto slovom premýšľajú. A budeme nad ním premýšľať aj my v našom kázaní v tento sviatočný deň. Rada by som vás k tomuto premýšľaniu, milí bratia a milé sestry, pozvala. Pretože verím, že v posolstve dnešnej nedele sa nám ukrýva veľa bohatstva. Dnes je druhý sviatok Vianočný a zvykneme čítať príbeh Štefana, keď takto odhaľujeme, ako môže vyzerať cesta človeka, ktorý uveril, že v Ježišovi prišiel očakávaný Mesiáš. Čítali sme príbeh veľmi smutný z pohľadu toho, čo sa dialo na zemi. A veľmi nádejný z pohľadu toho, čo sa dialo na nebi, aj z pohľadu toho, čo sa dialo medzi nebom a zemou. Na jednej strane násilie a neprijatie u ľudí a na druhej strane prijatie u Hospodina. Tak podobne sme to počuli aj vo Vianočnom evanjeliu v príbehu nášho Pána a Spasiteľa. Na zemi aj Štefan zažil, že nie je žiadna možnosť záchrany, nijaké otvorené dvere. A v tej istej chvíli nebo otvorené. Otvorené pre toho, ktorý kráča cestou narodeného Spasiteľa. Pre toho, ktorý hlása jeho slova a zvestuje evanjelium. Štefanov príbeh čítame dnes nielen počas Vianočných sviatkov, ale aj v nedeľu. Dnes je Deň Pánov. A tak rada by som spolu s vami sa dnes na tento príbeh pozrela zo strany toho, ktorý práve v Deň Pánov dostal zjavenie, ktoré nám mal uchovať. Vďaka Bohu za to, že Ján bol poslušný Bohu a my dnes smieme čítať jeho zjavenie ako jedinú prorockú knihu Nového zákona. Od stola Pánovho sme dnes počuli jeden z listov, zo 7 listov, ktorý nájdeme v knihe Zjavenie Jána. Ján svoje zjavenie dostáva na ostrove Patmos, kde je kvôli evanjeliu, kde ho vyhnali. A opäť musíme povedať, že aj Ján je na zemi neprijímaný. A v tej istej chvíli mu jeho Spasiteľ ponúka výhľad, ktorý v čase utrpenia pomohol už mnohým kresťanom. A v jednom zo 7 listov pre 7 cirkevných zborov, pre cirkev Božiu čítame. Znám tvoje skutky. Hľadal som pred tebou otvorené dvere a nikto ich nemôže zavrieť. Lebo máš malú moc a ostrihal si moje slovo a nezaprel si môjho mena. Skúsme dnes z týchto slov prijať povzbudenie aj do týchto sviatočných dní. Nikto z ľudí nemá moc zavrieť dvere, ktoré Boh otvára. A zároveň nikto z ľudí nemôže otvoriť dvere, ktoré on neotvára. Aj cirkevný zbor vo Filadelfii toto musel počuť. Máš malú moc. Práve tam, kde človek zažíva svoju malú moc, kde naplno prežije svoju neschopnosť zachrániť sa, kde sa stretne so svojou slabosťou, tam sa môže diať ešte iný príbeh. Hospodin má moc. Aj dnes má veľkú moc.
A je to moc, ktorá sa práve v slabosti človeka prejaví naplno. Cirkevný zbor s malou mocou, ktorý dával pozor na Božie slova a nezaprel jeho meno, má pred sebou otvorené dvere. A takže toto slovo dnes tu nie je len pre nás osobne, ale aj pre naše cirkevné zbory. Myslím, že spojitosť s príbehom Štefana je tu veľmi zaujímavá. Aj Štefan mal malú moc. Nedokázal svojou hlbokou a duchaplnou rečou presvedčiť svojich poslucháčov. Naopak, jeho slova ich veľmi nahnevali, veď sme čítali v Skutkoch apoštolov v 7. kapitole vo verši 54. A keď to počuli, bolo im, ako by ich bodol do srdca a zúriac v hneve škrípali zubami na neho. Až tak, že sa rozhodli ho ukameňovať, čo sa im aj podarilo. Štefan tiež nezaprel Božie meno. Až do posledného dychu hlásal posolstvo evanjelia. A ako jeho pán sa modlil za tých, ktorí ho kameňovali, a ako jeho pán tiež vložil svojho ducha do Božích rúk. A my vnímame v jeho postoji, slovách i konaní veľkú trpezlivosť a stálosť. Je pre nás príkladom Kristovej trpezlivosti. O cirkevnom zbore vo Filadelfii tiež čítame. Pretože si ostríhal slovo mojej trpezlivosti, i ja budem ostríhať teba a vytrhnem ťa z hodiny pokušenia, ktorá príde na celý svet, skúsiť tých, ktorí bývajú na zemi. Nielen pred cirkevným zborom, o ktorom dnes trochu čítame, ale aj pred nami je hodina skúšky, ktorá príde na celý svet. Aj Štefan ju zažil. No tiež zažil, že tu na zemi svoj zápas z pohľadu človeka prehral. Hospodin ho nevytrhol z ruky tých, ktorí na neho vyšli s kameňmi. Ale jeho príbeh nám dáva nahliadnúť ešte do iného priestoru a času. A tam je veľmi dobre, aby sme si výhľad vo svojom živote zachovali aj dnes. Štefan vidí to, čo videl aj Ján. Vidí syna človeka po pravici Božej. A on, súd plný Svätého Ducha, uprel zrak do neba a videl slávu Božiu a Ježiša stať po pravici Božej. Čítame tu syn človeka a to pomenovanie nás upriamuje k videniam o posledných veciach, keď syn človeka príde súdiť svet. A tak ho Štefan vidí po pravici Božej a tak to aj my vyznávame v našom vierovyznaní. Štefan vidí, kto je jeho sudcom. Náš láskavý spasiteľ. On je ten syn človeka, ktorý za človeka zomrel, aby človeku mohlo byť odpustené. Preto každý, kto sa nechá povzbudzovať Bohom k trpezlivosti vo vzťahu s ním, kto vytrvá vo vernosti Bohu aj v pokušení i v trápení, môže dnes počuť zasľúbenie, ktoré počul cirkevný zbor vo Filadelfii, že Hospodin ho bude strážiť a vytrhne ho z hodiny pokušenia, ktorá príde na celý svet skúsiť tých, ktorí bývajú na zemi. Štefan zažil, že sa ho Boh zastal zvláštnym spôsobom. A je pre nás príkladom, že Hospodin sa zastane svojich, aj keby ich povolal z tohto sveta veľmi boľavým spôsobom. Hoci nechá, aby ľudský hnev na zemi načas zvíťazil. A tak skúsme nad týmito slovami dnes hĺbšie premýšľať. Stíšiť sa a premýšľať nad svojim životom viery. Či sme aj my ochotní takto odvážne vydať sa Bohu do rúk. A nechať na čas, aby aj iní nad nami vyhrali. Ľudia na tomto svete. Veď Pán Ježiš povedal, lebo ten, kto by chcel zachrániť svoju dušu, stratí ju. A kto by pre mňa stratil svoju dušu, nájde ju. Slova o vytrvalosti, vo vernosti Bohu si potrebujeme znovu pripomínať. Na novo uveriť, že Božia spravodlivosť sa hnevom a zlobou nedosahuje. Tiež, že zbrane zloby nikdy nezničia Božiu vládu. Sú len dôkazom našej skazenosti, hriechu i malosti. Skúsme sa dnes zadívať vyššie, spolu so Štefanom i Jánom,
i mnohými inými, ktorí si uchovali výhľad do Božieho kráľovstva. Ktorí veria, že budú nasýtení všetci, ktorí láčnia a žíznia po spravodlivosti podľa slov Pána Ježiša Krista. A tak vypočujme si ešte záverečné slova listu pre cirkevný zbor vo Filadelfii, ktorá vo svojom mene ukrýva slovo bratská láska. Filadelfia znamená bratská láska. A tie slová, ktoré sú v závere listu, čítame: Hľa, prídem rýchle. Drž to, čo máš, aby nikto nevzal tvoje koruny. A tak sa nechajme dnes povzbudiť k milovaniu Boha i blížnych. Tak, ako sme to videli u nášho Pána aj jeho učeníka Štefana. I počas sviatkov, do ktorých sme vstúpili adventom, máme počuť, že náš Pán príde rýchlo a že máme držať to, čo máme a máme si uchovať vieru, lásku i nádej. A takto nám nikto nevezme našu korunu. Aj to slovo koruna sa ukrýva aj v našom príbehu v skutkoch apoštolských, ktorý sme dnes čítali. Lebo meno Štefan, grécky Stefanos, znamená veniec víťaza. Každý zo 7 listov 7 cirkevným zborom v zjavení takto končí. Kto víťazí? Alebo víťaziaci. A taký dostáva krásne zasľúbenie. To, ktoré dostal cirkevný zbor vo Filadelfii, si dnes ešte raz vypočujeme na záver v slovách vyslania. Verím, že to sú slova povzbudenia. Aj pre nás, aby sme nezapreli Božie meno, aby sme s Bohom vo vzťahu vytrvali navzdory všetkému, čo sa deje v nás alebo okolo nás. Všimnime si, že tu je slovo v prítomnom čase. Nie až ten, kto zvíťazí, ale víťaziaci. To znamená, že teraz sa to už môže stať. Teraz, tu, keď bývame na zemi, nie až potom, na konci. Dnes sme pozývaní, aby sme víťazili nad svojim hnevom a zlobou, nad hriechom, aj nad túžbou to s Bohom vzdať. Sme povzbudzovaní, aby sme zostávali Bohu verní v našom každodennom živote, v našich zápasoch, v pokušeniach i v čase trápenia. Tiež, aby sme znovu uverili, že ľudskou zlobou Božiu spravodlivosť nikdy nenastolíme. Vďaka Bohu, že aj dnes k nám môže hovoriť ten, ktorý vtedy prehovoril k Jánovi. Ten, o ktorom sme čítali. Toto hovorí svätý, ten pravdivý, ktorý má kľúč Dávidov, ktorý otvára a nikto nezatvára. A zatvára a nikto neotvára. Kiež aj nám dnes otvorí dvere k sebe. A kiež ich otvorí aj potom pre nás v súdny deň. Amen. Bože láskavý, Bože dobrotivý, ktorý nám dávaš výhľad do Tvojho kráľovstva. Pred Tebou sa dnes skláňame a ďakujeme za to, že aj dnes, v tento sviatočný deň, môžeme počuť, že sú pred nami otvorené dvere. Veľmi túžime, Pane, potom, aby sme mohli vstúpiť k Tebe. Prosíme, nezatváraj dvere pred nami. Daj, aby sme mohli byť s Tebou. Ty vieš, Pane, ako často strácame trpezlivosť. A máme málo trpezlivosti sami so sebou, s ľuďmi okolo nás, ale aj s Tvojim konaním v našom živote. Odpusť nám to, prosíme. Odpusť nám, Pane, že málo strážime Tvoje slova, málo ich opatrujeme a poslúchame vo svojom živote. A aj o to prosíme, aby si nám v tom pomáhal. Pane, ďakujeme za výhľady, ktoré sme dnes dostali. Ďakujeme Ti za to, že aj Štefanovi v utrpení za Teba, pre Teba, tak, Pane, si mu daroval nádejný výhľad. On vo svojej viere a odvahe mohol vidieť otvorené nebo a Teba ako Pána osláveného, ako toho, ktorý príde súdiť tento svet. A tak daj, Pane, aby sme aj my všetky svoje ťažoby, aj svoje spory a trápenia vložili do Tvojich rúk. Daj, Pane, aby sme svojou zlobou nepresadzovali nikdy Tvoju spravodlivosť tu na zemi. Ďakujeme za to, že nás upozorňuješ, Pane, aby sme to nerobili, lebo Ty vieš, ako rýchlo nás ovláda hnev, ako rýchlo si myslíme, že my to všetko vyriešime a často zlobou a hnevom.
Odpusť nám, Pane, a pomáhaj nám. Pomáhaj nám kráčať Tvojou cestou. A pomáhaj, Pane, aj tým, ktorí sami nevládzu k Tebe volať. Buď blízko každému chorému a slabému. Buď blízko tým, ktorí smútia a v tejto chvíli si uvedomujú, Pane, že im je ťažko, lebo ich opustili, ich milovaní. Prosíme ťa zvlášť za rodiny, ktoré sa tak náhle museli rozlúčiť so svojimi blízkymi. V tejto chorej dobe, aj pre rôzne situácie, ktoré v svete nastávajú, pre nebezpečenstva, prosíme, Bože, aby si im bol blízko, aby si ich potešoval a posilňoval. Daj im poznávať, že je drahá smrť Tvojich milovaných v Tvojich očiach, že Ty, Pane, im rozumieš a že si im blízko. Prosíme ich, potešuj ich a pomáhaj, Pane, na každom kroku. Dávame Ti do rúk rôzne rodiny a našich milovaných, všetkých, ktorí sú nám blízki, ale zvlášť ťa prosíme za rodinu Korečkových. Buď im blízko v týchto vianočných dňoch a posilňuj ich zázračne. O to prosíme, Pane. Ďakujeme za to, že Ty môžeš ukryť každého z nás vo svojej láske, tak ako si ukryl aj Štefana, o ktorom sme čítali, tak ako si dal výhľad nielen jemu, ale aj Jánovi, vtedy, keď bol vyhnaný. Pane, aj my často sa takto cítime. Možno aj vyhnaní z rôzneho, kde chceme byť na tomto svete. A tak, Pane, otváraj nám svoje výhľady a buď nám blízko. Buď, Pane, blízko všetkým slabým a chorým. Zmiluj sa nad našou krajinou i nad celou našou zemou. Takto voláme a prosíme pre Tvoje zásluhy. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. Neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc, i sláva na veky. Amen. Príjmite požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum, ten nech hájí a ochraňuje vaše srdcia i vaše mysle. Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Amen. A tak príjmime slova vyslania. Toho, kto víťazí, učiním stĺpom v chráme svojho Boha a von nevíde viac nikdy. A napíšem na neho meno svojho Boha, toho nového Jeruzalema, ktorý zostupuje z neba od môjho Boha, i svoje nové meno. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí zborom. Kiež nám Pán Boh dá uši, ktoré budú počuť jeho hlas. Majte ešte pekné sviatočné dni. Stlačená, stlačená, tiesnená, tiesnená zo všetkých strán. Stlačená, stlačená, štrbiny života, stlačená, stlačená. Sa môžeš na to pozerať?
spútaná. Nemožné, nemožné nájsť východ. Spútaná, spútaná túžbami. Spútaná, spútaná. Nemožné, nemožné nájsť východ. Ako sa môžeš na to pozerať? Aj cudzí by pomohol. Ako sa môžeš na to pozerať? Aj cudzí by pomohol. A ty? Ja sa na to nepozerám. Ja som v štrbine s tebou.